Priestoroch Gemersko-Malhonského múzea v Rimavskej Sobote sa 9. novembra uskutočnila vernisáž 8. ročníka výstavy Najkrajšie krmidlo. Spojená bola s výstavou fotografií Maroša Detka. Najkrajšie krmidlo je názov súťaže, ktoré múzeum usporadúva už od roku 2006. My sme tu otvárali dve výstavy. Prvú Navštevníci krmidiel, ktorá predstavuje známych aj menej známych navštevníkov, vtáčiky, ktoré prilietajú na naše krmidlá. A druhá výstava je výstava Najkrajšie krmidlo, 8. ročník, ktorá predstavuje krmidlá, ktoré vyrobili deti zo základných škôl a z 8-ročných gymnázií v okrese Rimavská Sobota. Som veľmi rád, že sklbila fyzické preparáty s obrazovým materiálom. Veľmi vhodne sa to doplňa, dáva to mimoriadne poučný zážitok, hlavne pre mladú generáciu. Samozrejme, že o vtáctvo sa treba určitým spôsobom starať, hlavne v čase núdze, tak ich pravidelne prikrmujem a popri tých krmidlách dajú sa urobiť aj tieto fotografie. Do súťaže sa zapojilo približne 40 žiakov z 12 škôl. Ich úlohou bolo vyrobiť čo najkrajšie funkčné krmidlo. Väčšinu tieto krmidla nevyrábajú samostatne, ale s rodičmi, takže povzbudiť ich tak trošku aj k spolupráci medzigeneračnej, aby sa trošku začali aj baviť nielen pred televízorom, ale aj výrobou nejakej hmatateľnej veci. No a hlavne druhým cieľom je povzbudiť ich k tomu, aby tieto krmidlá nielen poskytli na túto súťaž, ale po súťaži, aby ich použili niekde vo svojom okolí a potom aktívne začali sledovať, ktoré druhy vtákov na krmidlo prilietávajú. Krmili tieto vtáčiky a tým ich tiež primeť k tomu, aby aj týmto spôsobom pomáhali trošku prírode svojím spôsobom. Prvé 3 najkrajšie krmidlá boli ocenené aj drobnými cenami. A ako môžete sami vidieť, fantázii sa medze nekládli. My sme sa na technike rozprávali a mňa to strašne zaujalo, tieto búdky vyrábať a tak som takýto nápad so Starkou zbúchala. Použili sme ako vrbové, či neviem, aké to bolo drevo, no ako na strechu a použili sme proste drevo a kartón. Ak vás výstava zaujala, môžete si ju pozrieť v Gemersko-Malhonskom múzeu do 29. novembra. My sme prvýkrát na tejto výstave a som úplne unesená prácou detí, že majú určite radi vtáčiky a že im chcú aj pomôcť, pretože zimy bývajú niekedy veľmi tuhé a oni sú vlastne odkázaní na nás ľudí. Pre televíziu Rimava Katka Kantorová.